Ja. Moje zavreté. Aha, ja točím sa. Dobre. Takže Levandovský. Rozpros. Elektrina, prečo tu je všade elektrina? Prečo sú tu holí? A prečo tam je sama elektrina? Hore! Bojte sa hore. O, tu je niečo. Schody hore, nebezpečenstvo. Tam ďalšie väzenie. Dvere. Väzenie. Väzeň. Tá chodba trochu tenká. A tu je trochu tmika, lebo tu je dosť veľa blata. Nie, tu je dosť veľa blata. Není. Není. A tam je zase nejaký hačík. Diera, za chvíľku to spadne. Za chvíľku to spadne. Viete o tom, že za chvíľku budeme asi aj pod riekou? Takým jazerom. No. A to ešte len bude. Koniec. A za chvíľku vypnú elektrinu. 17:15 bude, počkajte. Už je 16:43. Takže, Poďme. Hide and seek, ešte musíme ísť. Ďalšie väzenie. Aha, nejaké 6. 6. Tak, jedú na autisku. Cesta trvá chvíľučku. To je zasi... Tu asi sa vozili tí baníci, že jupi! No, že autobus. Tobogán. A tu víš... Tobogán, normálne ty vole, bum, a hen tam vidú. Zomiaš nohu. A tu dovidú. Ale tu budú aj také kone. No, tu sú tie kone. Som sa nechcel utopiť. No, tu sú tie kone. Čau, koník. To sú kone, more. A tu bude telka. No, tu bude telka. Tu je telka a oni nám to zapnú. Áno. A posia nám tam a s tým mister. Si môžete vypnúť svetla. Vypnite svetla. Je to natočené. Môžete si zase vypnúť svetla. Poďte sa postaviť. Dobre. Nachádzame sa pri tzv. Konskom gápli. Rudy. Mali sme niekoľko verzií, mali sme povrchové, mali sme podzemné. Ty by ste boli videli na našom videu, avšak dneska, keďže nám nejde tá elektrika, tak ani nám nejde telka. Čo sa dá robiť? Napojíme. Naša verzia, tuto je replika z tej jediny podružka Hamre. Má 6 ramien, to znamená, také mohli doplníte do toho zrádla niečo dať, nejaký ten alkohol, aby sa im vlastne pracovalo. No. Tieto dve veľké kolesa natočili toto ocelové ľano, popod to drevené, tam stojíte a vyťahovali tie vozíky tam na konci. No, takéto konských gábľov tu bolo niekoľko u nás na muzeu a napríklad budova Pokladnie samotné, zvyšok gábla. No a v podstate takéto koni pracovali na takom gáble asi mesiac, potom boli vyťahnuté na povrchu na nejaký týždeň a 2. Keď boli vyťahnuté, mali zavedené oči. Viete prečo? Aby jasný. Presne tak, ak ste si na svetlo a neoslepí. Po takom Kone a týždni pani. svetlo sa vrátil do dolu. No a to koník tu mohol pracovať niekde 4 až 5 rokov, potom bol vyťahnutý na dobro a mohol byť do avšak toto platilo iba, ak boli na 6. alebo vyššom obzore. Ak boli nižšie, tak už to bolo prírodne náročné vyťahovať na prírodne. Také zase teda to smrti. Pracovali aj iné zvieratá, napríklad sú gáprok a nejaké ošlíci, nejaké muly, alebo na povrchu aj kravy alebo víci. Avšak boli to aj 3 iné, úplne iné zvieratá, ktoré pracovali s takej pani. Videli by ste s tým Taký je trochu scary. Kanári, nejaký tačí, ale... No, kanári počúva nebolo, ale rýfta nepočúva. Hello. Squares. Podobné, krany. Tak, ako ste správali, práci boli používaní na detekciu nebezpečných plynov, boli zabratí v klietky, kde bolo menej kyslíku, no a že majú utekajú. Aj takisto aj tie potkany mali barovnú funkciu. Potkany majú veľmi dobrý sluch. Ak počujú, že niečo kúka, praska, niečo ide spadnúť, tak oni utekajú, paníci čakajú za nimi. No a psi boli používané podobne ako kone, boli ťahať nejaké tie vozíky v tých užších priestoroch, kde sa tu ľudia nedostali. Myslíte, že pracovali v Kamoš, daj ruku. Presne tak, po 12.
Avšak vtedy to bolo ilegálne, to znamená, museli pracovať v tme. Takže vidíte, ale Tme. cez pár časti, Ľudia museli baníci pracovať v tme. keď mal 15 a bol to kolan, tak sa bolo Zase vozík. baníkom. No a baníci vtedy mali naozaj veľmi Rýb, vozík. hovorilo sa, že ja som baník, to je viac. On povedal, že on je baník. Ľudia, ten by povedal, že je baník. Áno. To je úplne... On tak preto to povedal. Myslíte, že tie ženy Tu tu nepoznám, kde baník. Rocky Barry. Come on, Rocky Barry. No, čím ťa ľudia. Rocky Barry. Come on. deti mali plačení vlastne gréterov, 40, no a muži 60 až 95. No lidi, dneska natáčame asi tretie, alebo prvé, alebo druhé, alebo štvrté, alebo piaté, šiesté, siedme. No tretie video naživo. Tretie video naživo natáčame. Hovorí sa, že pastier našiel zlato, Fuj, to smrdí ako. samozrejme, ako som povedal, vyvieli tu boli to veľa skôr, ale A teraz kopne do tej trubky. dobre. To by bolo pre túto zastávku všetko. Ak máte nejaké otázky, tak sa presuníme ďalej. Poďte si vidíte permoniku. Vidíte, že sú permonici. Poď. V skutočnosti, ak baník chcel si zahrať nejaký vtip na jedného baníka, chcel mu niečo zobrať alebo niečo urobiť, tak sa zdali na takého permonika. To teraz hovorí, že ak permonikovi dáte gram čokolády, on vám dá gram zlata. Takisto uvidíte, aj ste si mohli všimnúť na obrázkoch, to bolo z toho dôvodu, že v tých vyšších obzoroch už bolo viacej ako 30 kg čokolády. To znamená, naozaj bolo treba sa vyzliecť, lebo keby sa veľmi neprežili. Mali také kožené malé opasky, ktoré sa boli po sebe ďalej. Svieti baterku. Ale čakajte. Čakajte, jedete prvý. Neviete, kde ide. Ľudia. No ľudia. Ľudia, no tak ideme do nebezpečnej... Odtočíme vlastne dole. Ideme do nebezpečenstva, ľudia. To je nebezpečenstvo. Áno. Petenke. To sa môže stať hlavu ešte o toto. Á, svetielko. Svieti nám do očí. Už viem, čo to chce. Zase svetielko, bro. Ja si povedal. Dobre, do majaku? Pôjdeme do majaku. Ty vole, ľudia, ale to bude extra. Keby som to obchal sem, keby to bolo dlhšie. Zase tenka. Zase tenka. Zase tenka a zase nejaké obrázky a zase vedenie. Šau, škriatok. Kriatkovia, brosky. O, tu sú nejaké automaty. Nejaké. Holiotr. Hracie, nie? Čau, kámo. Ľudia, no tak toto A teraz je už prerobené, toto je už trošku lepšie. A keď ste videli Squid Game 3, tak dajte like a odber. Hej, keď ste videli Squid Game 3, lebo ja som ho videl. A ja. A celý. Auto Kuba Jakuba.